Dominik svoj život si zasvetil zápasom a teda dnes si jednoznačne vyhral jeden z najdôležitejších zápasov svojho života. Natália, beriem si teba, Dominik, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Dominik si jednoznačne jeden z najslušnejších, najsrdečnejších a najláskavejších ľudí, akých poznám a som naozaj veľmi, veľmi šťastný, že po tvojom boku dnes stojí práve Natália a že je to vlastne žena, ktorá ti naplnila ten tvoj školský sen, mať po boku niekoho, koho má tak veľmi rád. Nothing makes me feel like the way you do. Agentovi to celkom ide, ty koncert. Like harmonies in the key of you. Kto je viac z vás dvoch pohodlnejší a potrebuje väčšie obskakovanie? A